Na Katolíckej univerzite v Ružomberku vznikol študijno-formačný klub Tomáša Munka. Založili ho aktívni mladí kresťania so záujmom o akademický, kultúrny a duchovný rozvoj osobností v rámci univerzity i mesta. Klub Tomáša Munka sa zrodil na prvé výročie úmrtia dekana Filozofickej fakulty Imricha Vaška. Odvtedy sa jeho členovia snažia navzájom formovať a rozvíjať okolo seba kultúrne, spoločenské a kresťanské aktivity. Chcú ponúkať tunajším študentom, ale aj celkovo v meste študijný formačný program diskusného charakteru. Sa budú zamýšľať nad dielami veľkých kresťanských autorov, filozofov, teológov. Môže priniesť hodnoty, ktoré dávajú význam a tak zmysel nášmu životu. Členovia klubu sa stretávajú jeden deň v týždni. Svoje útočisko našli v Univerzitnom pastoračnom centre. Súčasťou každého stretnutia je okrem ťažiskovej diskusie aj čítanie esejí či referátov. Svoje pravidelné miesto tu má aj modlitba a spoločné agapé. Aby sa tam vytváralo aj to intelektuálne zdieľanie, ale aj spoločenstvo, také ľudské, priateľské. Sú pozvaní aj ďalší. Spoločenstvo chce premostiť spoluprácu medzi mestom a univerzitou. Študijno-formačný klub si za svojho patrona zvolil Tomáša Munka, židovského chlapca, ktorý konvertoval, prijal katolícku vieru a vstúpil do noviciátu spoločnosti Ježišovej. Zomrel mučenickou smrťou ako 21-ročný počas pochodu smrti v koncentračnom tábore. Vynikal v maleckej intelektuálnej oblasti, zachovali sa i básne. Tým, že toto je aktivita mladých pre mladých, práve aj ten jeho vek tam zohráva určitú úlohu. V súčasnosti sa tiež pripravuje aj jeho beatifikačný proces. Je zaslaná žiadosť do Ríma na oficiálne začatie procesu blahorečenia Tomáša Munka. Členovia klubu preto veria, že Svätý Otec vyslyší ich prosby a Tomáš Munk sa stane blahoslaveným.